Tvoříme SafePoint, místo, který dává smysl. Ja vám prajem krásnu, požehnanú sobotu. A zistujem čoraz viacej, že ľudia si nie vždycky pamätajú toho, čo poviete. Skutočne toho, čo počujeme za ten deň, za ten týždeň, za ten mesiac, za ten rok, je také kvantum, že ľudia si viac pamätajú to, ako sa pri vás cítili. A to je niečo, čo je tu geniálne a úžasného, že keď človek sem príde, tak sa cíti hneď dobre. A myslím si, že to je tá podstata, ktorá vypovedá za ďalších 1000 a milióny slov, ktoré sú tu počuť. I keď verím, že každý kazateľ sa snaží vždycky ako predať to posolstvo, ale to, čo ľudia si všimnú, keď sem prídu, je, že sú tu prijatí, že je tu nejaké bezpečné prostredie. A za to vám tiež ďakujem, pretože naozaj je to veľmi príjemné sem prísť. A napriek tomu dneska by som ale rád teda trošku možno množil tie slová a začal rozprávať o jednej téme, ktorá si myslím, že ak Pán dá, bude priamo pre vás. Pretože vy tu v Safeu budete mať takú akoby, alebo prežívate takú ako trošku neznámu oblasť. Pretože ako tu zaznelo, v týchto priestoroch ste posledný krát. Ale kto máte niekoho blízkeho, máte rodinu, alebo niekam chodíte, viete, že domov nie sú steny, domov je tam, kde je skupina ľudí, ktorých máte radi a kde sa cítite dobre. Takže i keď by ste sa mali x-krát presťahovať, a je to veľmi náročné, keď ste s niekým, koho milujete, tak tie steny naplníte hneď domovom. Ale napriek tomu prichádzate do nejakej ako etapy, ktorá je ako zložitá, ktorá je neznáma. A presne o tej etape, o tom prúskumníkovi by som dneska rád rozprával. Čítali sme dneska text o tom, ako sa jeruzalémsky národ zastaví pred hranicou zasľúbenej zeme. A majú geniálny nápad, aby vedeli, do čoho idú, tak vyšľú prúskumníkov s vedou, aby išli do zasľúbenej zemi a vlastne ako sa pozreli a nejak ako vyrozumeli a priniesli informácie o nejakej ekonomickej, politickej situácie, infraštruktúry zemi, aby vedeli proste ako takticky možno rozobrať, kam teda vlastne ako idú. Na určitým pohľadom by to mohlo byť, že akože rozumný krok. Ale všimnite si jednu vec, že je to trošku ako vyjadrenie nedôvery. Tam Pán Boh vraví v tých predchádzajúcich textoch vraví urob ako myslia. Jo, je to niečo podobné, ako keď izraelský národ chcel kráľa a Hospodin vraví urob ako myslia. A tak tu vyšľú z každého kmeňa, z každej čeledí vlastne svojho prúskumníka, aby to mali posichrované všetci a nebolo, že jeden oklamal tých druhých. A tak po 40 dňoch sa vrátia. 40-ka, to nám hneď môže tak blikať niekto, kto čítal vlastne o izraelskom národe. 40, to je zvláštne. Aha, ono sa asi naplnilo to, čo Hospodin vravel, že ich donesie do zasľúbenej zemi. To putovanie je u konca. 40, vrátili sa, už nás čaká len zasľúbená zem. A tak prichádzajú títo zvedovia a začnú rozprávať ako geniálne veci. Pretože začnú skutočne začnú potvrdzovať to, čo im Hospodin povedal. Pretože Hospodin im povedal, že ich do akej krajiny dovedie, pomôžte mi, oplývajúcej mlékem a medem. V tú dobu boli tieto dve potraviny atribúty božského uctievania. Skutočne sa to dávalo ako Bohom a znamenalo to stretnutie s tým božstvom. A skutočne Pán Boh tu vraví, tá zem, do ktorej vy idete, je miesto, kde my sa stretneme. Pochopiteľne, Pán Boh bol pri nich celú dobu putovania. Ale ešte podtrhuje to, že tá zem je tá, kde on, ako Boh, ako samotný Hospodin, viedol izraelský národ. A je krásne, že tí zvedovia prvé, čo povedia, je, skutočne je to zasľúbená zem. Je to raj na zemi. Pretože Hospodin od počiatku Genesis sa snaží izraelský národ alebo ľudí doviesť tam, skadiaľ oni odišli. Čiže do nejakého raja na zemi. A títo zvedovia to povedia. Je to skutočne to, čo nám na iných miestach Hospodin zaslúbil. Či to je Exodus, Levitikus a v rôznych textoch, keď Hospodin prehovoril, tak dal zaslúbenie, prídete do zaslúbenej zemi oplývajúcem mlékem a medem. A tí zvedovia prichádzajú a vraví, áno,
Hospodinové slová sa naplňujú. Ale je to tam krásne, je tá pôda úrodná, dokonca doniesli plodiny a doniesli vlastne víno hrozný, ktoré museli niesť 2 ľudia. Neviem, či to bol tak veľký trst, alebo tak veľké plody. Ale priniesli to nejakým spôsobom ako trofej, aby všetkým tým ľuďom ukázali, sledujte, toto je presne ono. To je to, čo Hospodin zaslúbil. Je to viac, než si dokážeme predstaviť. Ale predtým, než celý národ vyskočí a povie super, tak príde stopka. Zrazu začnú pochybovať o zaslúbení, pretože to, čo videli, v nich vyvolávalo oveľa väčší strach, než to, aké zaslúbenie mali. A tak zvedovia napriek tomu, že povedali, tam nás čaká raj na zemi, povedali, túto zem nie je možné dobiť. Vojensky sú na tom oveľa lepšie, opevnené mestá majú a k tomu musíme bojovať proti obrom. A my vieme v nasledujúcich knihách, že skutočne obry niečo ako keď Dávid bojoval proti Goliášovi boli. Takže skutočne ako mohli určitá tá skupina ľudí byť ako boj proti obrom. Takže pochopiteľne, že oni si to uvideli, pozreli a povedali, tak do toho nejdeme. To je vyššie, než by sme chceli. A tak napriek tomu, čo videli, povedali nie, vraciame sa. A kam sa chceli vrátiť? Do Egypta. Proste mňa fascinuje proste tie myšlienky toho all inclusive v Egypte, proste ako, ktorý mali. Že si zaplatíte all inclusive, prídete na bar, oni vám dajú čo chcete, proste nejaký soft drink, potom si lehnete na lehátko, tam ten egyptský proste vojak im tam máva tou vratolesťou. Ja neviem, čo si mysleli proste. Ale chcú sa tam vrátiť. Chcú sa vrátiť proste ako na tú dovolenku, kde im umierajú deti, kde umierajú ich muži, kde ich mlátia, kde ich zabíjajú a kde ich život nemá hodnotu. Ale, OK. Oni sa chceli vrátiť. Prečo? Pretože to tam nejak poznali. A všimnite si, že my ľudia sme stvorení, alebo nejak už sme k tomu došli, že máme strach z toho, čo nepoznáme. Automaticky sa nám zopne nejaký akoby vnútorný pocit toho, že nechceme vstúpiť tam, kde nepoznáme a radšej pritiahneme k niečomu, čo je proste istota, i keď nie je úplne taká, ako by sme chceli. Krok do neznáma nás proste desí. A keď som študoval tento text, tak som si spojil a krásne mi to naviazalo na jeden popis 2 životov. Spýtam sa, počuli ste niekedy už o teológii prúskumníkov a osadníkov? Hore ruku. Teológia prúskumníkov a osadníkov. Ja som si chvíľu ako vravel, Tibrio, či to ako nebudú poznať a ja by som sa tu ako opakoval. Keď to nepoznáte, som o to radšej. A jeden autor, Seliger, prirovnal život ľudí v cirkvi, podotýkam, vravím o cirkevných vieřícich ľudí, prirovnal ich životy k 2 typom na divokom západe. Takže sa prosím vás z Egypta presunieme na divoký západ. A každý vravel, každý vieřící nejakým spôsobom patrí do jednej alebo druhej kategórii. Buď sú to osadníci, alebo sú to prúskumníci. Ale ich spôsob myslenia, prežívania viery, chápania Boha, Ježiša, ducha, kazateľa, všetkého je diametrálne odlišný. A aby som vám to teraz tak trošku ako prečítal a skúste si to ako predstaviť, pretože ja to čítam, ale tá predstava je strašne dôležitejšia. A tak sa pozrieme dneska na 2 odlišné prístupy k viere v životu, ktoré môžeme prirovnať k životu osadníkov a prieskupníkov. Prúskumníkov, priekopníkov. Osadníci, ich hlavný cieľ je, že túžia po stabilite a bezpečí. Ich svet, predstavte si, že majú nejaké mestečko, keď prídu osadníci a niečo zistia, že je toto najlepšie miesto, tak čo urobia osadníci? Ešte raz? Osadí. Oni urobia budovy, oni ho opevnia, oni zabránia tomu, aby čokoľvek zvonka prišlo ich narušiť do toho ich prostoru. A pochopiteľne treba tam začať budovať aké veci v osade, ktoré boli najdôležitejšie. Jídlo? Prístreší? Poradte mi zo západu, kto tam musí byť? Šerif. Ale šerif by nebol nič, keby tam nebol kto? Sudca. Jo, kňaz. K tomu sa dostaneme tiež. Premýšľaš dobre.
A tak osadníci ale túžia hlavne po stabilite. Aby nikto neprišiel a teraz im nenarušil ten spôsob myslenia. Vidíte to v tých divokých západoch, v tých filmoch o divokom západe, že tam niekto ako príde a teraz celá tá vesnica ako začne ako pozerať, prišli problémy. Jo? Bez rozdielu. A ono to ešte niekedy na vesnici ako funguje, keď sa tam niekto nasťahuje. V týchto mestečkách oni sú strážené, pretože poriadok a predvídateľnosť sú na prvom mieste. Odmietajú čokoľvek, čo by ich řád alebo poriadok narušilo. A tak sú ostražití voči všetkým. A keď ste osadník, tak cirkev je pre nich ako súdna budova. Ako súdna budova, ktorá musí byť v strede, okolo ktorej sa kompletne ten celý život ako riadi. Pretože bez sudce, bez súdnej budovy by vlastne každý si mohol robiť, čo chce. A tak súdna budova je tá, ktorá udržiava poriadok a vďaka nej sa môžu cítiť ľudia bezpečne. Priekopníci naopak vidia život ako dobrodružstvo. Ich svet je ako nekonečná cesta plná výziev a nových objavov. Cirkev je ale pre nich ako krytý vozeň, domov na kolieskách, ktorý je ale neustále v pohybe. Prieskupníci tú cirkev nezastavili na mieste, oni ju nejakým spôsobom stále tlačia. Vedia, že je to najdôležitejšie, ale je to tak krytý vúz, že keď náhodou príde nebezpečné, musia sa tam skryť. Ale spolu s ňou ju tlačia do neznámych území. Pretože jediná vec, ktorá je pre nich najstrašnejšia, je zastaviť. Tieto dva prístupy sa odrážajú aj v tom, ako si predstavujú Boha. Pre osadníkov je Boh ako starosta. Tak si predstavte, máte tú vesničku a Pán Boh je ako ten, ktorý je starosta a udržuje a dohliada na to, aby všetko fungovalo tak, ako má. Takže všetci prichádzajú, pozerajú, kde je starosta, čaká sa na to, kedy starosta príde, čo povie a nejakým spôsobom je tam určitý rešpekt. Pretože býva v tých najluxusnejších, najbohatších budovách len preto, pretože vedia, že všetci musia dávať pozor na to, kedy sa starosta. On to udržuje, ale je to tak trošku ako niekto, kto je ako mimo nás. Naopak priekopníci Boha vidia ako vodcu výpravy, ktorý je s nimi na ceste. Zdieľa ich radosti, ich strasti a vedie ich neznámym terénom. Je to ten, ktorý je ako trošku vpredu a zároveň s nimi. Akoby on žije v tom vozni. On je ten, ktorý sa snaží spolu s ostatnými prieskumníkmi hľadať nové cesty. Ježiš, čo myslíte, ako by ste brali Ježiša v tej osadníckej teológii? Teológiu budeme definovať ako ten spôsob myslenia života a čítanie písma cirkvi. Ako by ste definovali podľa vás, keď sa pozriete na cirkev, ktorá by bola fungujúca ako tí, ktorí sa zabarikádujú, tak ako by ste si mysleli, že kto je ten Ježiš podľa vás? Koho by sme tam dokázali ako uvidieť? Prosím? Prosím? Ja som akorát pozrel a ušlo mi. Normálne by som to zahliadol, ale... Čo myslíte? Koho by ste dali ako do osadníckej teológie, do toho spôsobu života? Kto je Ježiš? Totém? Ochránce. Dobrý, prosím? Ochránce. Dostávame sa k tomu. Jo, niekto, kto ako chráni nejak. Kto chráni tú vesnicu? Šerif. No zase... Je to šerif. Pre osadníkov to znamená, že je to šerif, ktorý sa snaží udržiavať zákon. Ale čo robia tí osadníci? Oni sa mu tak trochu ako vyhýbajú, pretože vedia, že keď príde šerif, tak je zle. Jo? Pretože kamkoľvek príde šerif, tak už vedie, že máte potyčku so zákonom. A tak šerif prechádza od domečku do domečku a kontroluje si ten svoj rajón, či je všetko v poriadku a či funguje všetko tak, ako má. Či náhodou niekto nezvaný, pretože ak si znova spomeniete, ono je to krásne v tých filmoch v divokom západe, príde šerif a znova, ty mi tu nebudeš robiť problém. A všimnite si, a teraz nechcem moc ako byť negatívny, ale všimnite si, že ono to niekedy môže nastať, keď príde niekto nový do zboru. Dúfam, že nám tu nebudeš robiť problémy. My sme tu už nejak ako naučení a ono by nebolo dobré, aby si nám tu nejak ako vyril vodu. Ale pre osadníkov, pre prieskumníkov je Ježiš ako zvet. On ide napred, pretože bere na seba veškeré nebezpečenstvo. Je ako ten, ktorý ide dopredu, pretože keby sa niečo malo stať, nech je to práve on. A nie tí prúskumníci. Je o krok vpredu
A snaží sa vytrpieť všetko, čo majú vytrpieť jeho prúskumníci za ním. Vždycky je v tom svete spolu s nimi. A prúskumníci vedia, že sa mu nemusia vyhýbať. Naopak, oni ho musia nasledovať. Pretože ako náhle ten zvet, ktorý je o krok, 2 kroky, ich stratia zo zreteľu, tak sú stratení. A ideme ďalej. Ja trošku prituhuje, a tu si vždycky trošku vravím, že možno je to i na vystrihnutie. Čo myslíte, aký je Duch Svätý? Poďte mi pomôcť, čo si myslíte, že v tejto ten autor popísal Ducha Svätého. A toto mi príde ako jedno z najkrásnejších vecí. Čo myslíte, ako by ste popísali Ducha Svätého v osadníckej teológii? To, kde sú budovy, kde to funguje, kde nechceme nikto, aby nám to narúšal, tak Duch Svätý. Kto to môže byť Duch Svätý? Niekto, kto nás určitým spôsobom dokáže v tom našom mestečku ako potešiť. Svetlo, no. To dojdeme do prúskumníkov. Ešte raz? Ono je to devče zo salónu. Pretože osadníci, keď potrebujú potešiť, tak idú za tým Duchom Svätým, aby cítili, že trochu žijú. Oni tam nie sú úplne často, ale raz za čas, keď majú pocit, že ten život nie je úplne kto vie čo, tak oni prídu za týmto dievčaťom, ono ich polechta na fousech a povie, jo, môžete ísť zase domov. A oni z tej radosti pár dní zase existujú. Neviem, že či je to tak ukážkové v našom svete, alebo tú teológiu poznáš. Tak, pre priekopníkov, prúskumníkov je ale Duch Svätý ako lovec bizónov. Je to ako ten, ktorý sa vydáva a zaisťuje potravu a symbolizuje divokú a neskrotnú Božiu prítomnosť. On sa snaží udržať ten celý vúz v chodu. A tak sa vydáva loviť bizóny, aby dokázal pripraviť potravu pre svojich prúskumníkov, ktorí sú tam. A čo myslíte? A ono to naväzuje, ako je chápaný kazateľ. U prúskumníkoch je to ako kuchár. Pokiaľ lovec bizónov neuloví bizona, čo bude robiť kuchár? Nic. Polévku nazvaná voda. A tak ten pastor, kňaz, farár, môžeme je vlastne len tak trošku ako poskok toho lovca bizónov, pretože vie, že keď lovec bizón proste nebuchne do toho stola a nedonesie tam proste tú potravu, tak on povie, ja nemám čo. Prepáčte ľudia. Ja fakt nemám čo vám dať, pretože Duch Svätý mi proste na stôl nedal nič. On vie, že jeho úlohou nie je to loviť. Jeho úlohou je to len porcovať. Naopak, v osadníckom spôsobe je to poskok šerifa, ktorý sa snaží a sleduje, čo sa v tom mestečku deje. A keď to uvidí, tak to ide nabonzovať šerifovi. Ja som videl, že oni robia niečo, čo nemajú. Ja som videl, že on a tamten a mal by si ako ísť za ním. Jo. Mal by si mu dohovoriť. Pretože to nie je úplne ako ideálne, čo robí. V tomto spôsobe je ale rozdiel i čo znamená byť kresťanom. Pre osadníkov to znamená hľadať bezpečie, pohodlie a dodržiavať pravidlá a vyhýbať sa konfliktom. Hlavne nerobiť nič, čo by nejakým spôsobom naše susedné mestečko ako rozrušilo. Hlavne zachovajme kľud. Pre priekupníkov to znamená byť odvážny, pripravený čeliť výzvam, túžiť po nových obzoroch a dôverovať Bohu, teda tomu, kto vedie ten krytý vúz, že ich vedie správnou cestou. Ale vedia, že bezpečie tam nie je, že ich to môže stáť život, ale ono to nevadí. Pretože umierajú na ceste za niekým, koho chcú nasledovať. Viera pre osadníkov je viera dôverou v to, že poriadok a bezpečnosť zvíťazia. Pomáhať a chrániť. A napriek tomu, keď vás policajti zastavia, a hlavne v aute, tak sa proste ako bojíte, jo? Pretože ako neviete, či náhodou ste niečo neurobili, nemáme tam dôveru toho, že by si nedokázali niečo nájsť. Naopak, pre priekopníkov
je viera odvahou vydať sa na cestu a dôverou, že Boh je s nimi na každom kroku. Je to dôvera, že sme na ceste a že tí, ktorí sa majú o nás postarať, sa o nás postarajú a my robíme svoj kus práce. Čo je to spása? Pre osadníkov je spása život v blízkosti domova, kde sa cítia chránení a bezpečne. Pre prieskumníkov je spása radosť putovania a objavovania, dôvera v Božie vedenie a ochota prijať výzvy, ktoré im život prináša. Napriek tomu, že nevedia, čo bude ďalší krok. Keď som to čítal, prišlo mi to geniálne. O to trošku smutnejšie, že niekedy neviem, keď prichádzam do niektorých spoločenstiev, kde sa nachádzam. A zistil som, že sám mám myslenie osadníka. Hlavne, aby mi nikto nenarušil ten môj kľud. Veď sme to tak dlho budovali. Tak prečo by sme mali teraz odvihnúť kotvy a ísť niekam inam? Potom prichádza ten prúskumník a vraví, hele, nie? Ak zakotvíš, strácaš požehnanie z dobrodružstva na živote s Bohom. Strácaš tú chuť, keď lovec bizónov niečo uloví. Pretože u teba je to spíš bonzák. Strácaš chuť z Ježiša, ktorý chodí u teba a kontroluje. Miesto toho, aby si vedel, že Ježiš je ten, ktorý je 2 kroky pre tebou a prežíva si všetko, čo si prežívaš i ty. Cez to bahno, cez to krkolomné, cez to rákosy a všetky tie problémy sa on prediera, pretože je 2 kroky vpredu. A tak prúskomník vie, že jediné, čo musí v živote robiť, je nasledovať ho. Osadník vie, že sa mu musí trošku vyhnúť, pretože by mohol nastať konflikt z toho, že nie je taký dobrý, ako si zákon šerifa predstavuje. A ja vás chcem vyzvať, aby ste sa stali prúskumníkmi. Prečo? Pretože cirkev, zbory a rodiny potrebujú prieskumníkov. Je to o tom hľadať nové cesty. A ja si dovolím povedať, že sme tu vďaka tomu, pretože niektorí iní sa rozhodli byť prískumníkmi v živote. SafePoint je proste prúskum. A všimnite si, že vy neviete, kam idete. Doslova. A napriek tomu viete. Niekde, že keď to bude možno i nebezpečné, tak to bude skúsenosť, ktorá vás proste povedie. Naopak, osadníci by tu boli, skálopevne, niečo proste, hlavne nám nerozrušiť ten náš kľud, ktorý máme. Je to veľký diametrálny rozdiel potom, keď sa s týmito ľuďmi stretnete, ako chápu Ježiša. Diametrálne. Pretože niektorí sa pred ním snažia skryť, niektorí ho nasledujú a vyzývajú, kde je. Chápete cirkev inak? Pretože v osadníckom spôsobe života sa snažíte oddeliť pred všetkými problémy, ktoré by vám do mestečka ľudia noví usadlíci ako doniesli. V cirkvi, ktorá je fungujúcim premýšľaním prieskumníkov, si poviete skvelé. Ďalší ľudia, ktorými ideme hľadať nové cesty, ako náš krytý vůz proste posunieme ďalej. Poväčšinou máme ale strach z toho, že naše cesty budú chybné. A je to pochopiteľné. Ale napriek tomu Biblia trošku možno ináč chápe zlyhanie, než definujeme zlyhanie my. Alebo, ako sme sa to i ako kresťania naučili chápať. Traduje sa, a ťažko nájsť akoby určitým spôsobom skutočné ako korene citace, že keď prišli za Edinsonom, ktorému sa stále to nedarilo ako ten jeho projekt ako dotiahnuť do konca, tak sa ho pýtali na zlyhanie a on povedal, ja som nezlyhal. Ja som len našiel 10 000 spôsobov, ako to nefunguje. Zoberte si, že keby ste neurobili prvý krok, tak proste nezistíte, ktorý je ten správny. A napriek tomuto ale stále vnímame, že zlyhanie je proces proste bolesti. Je. Ale bolesti, ktorá ide a pokračuje. Bolesti, ktorá nie je konečná, ale je posilujúca. Znova sa budem vracať k tomu, osadníci, prúkopníci. Strach z toho, že ste na ceste, je zároveň potešenie z požehnania, ktoré zažívate. U osadníkov je to len strach z toho, že vám niekto naruší váš životný komfort, ktorý ste si vytvorili, ktorý ste si ohraničili, v ktorom žijete a už ani nepripúšťate, že by mohol byť trošku o niečo iný. Všimnite si, že Ježiš povolal svojich učedníkov a keď začnete studovať život učedníkov, tak si ako poviete, tak toto nie proste.
Ešte keď fungoval, mám pocit, Superstar, alebo Má talent, tak vždycky tam bola hviezdna rota. Volalo sa to, nie? Tak. A čo to bola tá hviezdna rota? Prosím? To bolo ako... Na nich ste sa len chceli smiať. Od nich ste nič iné neočakávali. Od nich ste neočakávali výkon. Oni tam proste boli len preto, aby sa ľudia mali na čom smiať. A keď čítam ako Bibliu, tak si vravím, že Ježiš si vybral hviezdnu rotu, aby sme si povedali, že nie sme na tom až tak zle. Ale druhá strana, a je to znova jeden citát, ktorý sa mi strašne páči, nehovorte blbcovi, že niečo nejde. Počuli ste ho? Nehovorte blbcovi, že niečo nejde, pretože on nevie, že to nejde a urobí to. A budete za blbca vy. A tu prichádzajú učedníci, ktorí nevedia, že niečo nejde. Pretože nasledujú Ježiša, ktorý je o 2 kroky vpredu. Keby ste tento plán povedali farizejom, povedia ho, ako spomal. A oni to povedali a následne Ježišovi urobili. Pretože si vytvorili svoju osadnícku vesnicu, do ktorej nič iné už vstúpiť ako nemohlo. A ja si dovolím povedať, pretože Biblia mi to ukazuje. Ježiš potrebuje ľudí, ktorí začnú búrať bariéry. Nachádzame sa v roku 1954. Po celé roky odborníci tvrdili, že míľu po 4 minúty nie je možné zdolať. Vedci vraveli, že fyzické telo nie je schopné ten nápor a tú rýchlosť vydržať. Malo by to devastujúci účinok pre zdravie človeka. Nikomu sa to nepodarilo. A tak i samotní vedci prišli s tým, že telo na to nie je stavané. 6. mája 1954 Roger Bannister zabehol míľu za 3 minúty 59 vteřín. Viete, čo je ale na tomto príbehu? Počuli ste niekto o tomto príbehu? Pozerám na Honzu. Počuli ste niekedy tento príbeh? Nie je zaujímavé to, že Roger toto zabehol. Ono to vôbec nie je zaujímavé. Viete, čo je zaujímavejšie? Ten čas. Že ostatní pak běhávali rychle a rychle. Jo, že to pak zaběhli všichni. Prosím vás, kým pred Bannisterovým výkonom v roku 1954 nikto nedokázal túto hranicu prekonať, len po 46 dňoch to prekonal ďalší o 3 vteřiny rýchlejšie. 3 vteřiny, prosím vás, akože keby setiny, ale 3 vteřiny, keď do toho roku to nebolo vôbec možné, do pár mesiacoch to bolo 16 a do 1957 to už boli desítky. V psychológii je to úplne normálny jav. Je to búranie bariér. Je to búranie mentálnych bariér, ktoré vytvorili ľudia, že niečo nejde. Vytvoríme si tak hrubé a vysoké osadnícke mosty, že mi niekedy príde, a je to biblicky, že príde Ježiš a povie, hele, tak toto nie je. A my sme ochotní ho z našich zborov a z našich rodín vyhnať, pretože naša mentálna bariéra to proste nepripustila. A to je skutočnosť. Pozrite sa na život farizejov. Keď im prišiel Ježiš nabúrať ich koncept viery, neboli schopní svoje mentálne bariéry zbúrať. Ale boli to schopní zbúrať prúskumníci, ktorí nevedeli, kam idú. A tak neboli ani tak pripútaní pri svojom cieli. Prekvapilo ma, keď som narazil na jeden citát u Ellen G. Whiteovej. A dovolím si ho prečítať. Niekto musí ísť kupredu. Niekto sa musí niečoho v bázni Božej odvážiť v nádeji dobrého výsledku. Tí kazatelia, ktorí sa vyhýbajú tomuto pracovnému úseku, strácajú mnoho. Neobdržia onú skúsenosť, ktorú Boh pre nich pripravil, aby ich učinil silnými, užitočnými mužmi, na ktorých sa dá za každých okolností spoľahnúť. Bratr, nejaký, ku ktorému v tej dobe vravela, nechceš sa vystavovať žiadnemu nebezpečenstvu? Nie si ochotný odvážiť sa niečoho, nemôžeš-li vedieť cestu úplne jasnú? A predsa niekto musí konať i toto dielo. Niekto musí chodiť vierou, inak nebude učinený žiadny pokrok a nič nebude dosiahnuté. Strach, že sa zmýliš a urobíš nesprávny krok a potom budeš potrestaný, ťa zdržuje. Ospravedlňuješ sa a nechceš niesť o zodpovednosť, pretože si v minulosti urobil chyby. Mal by si však jednať podľa svojho najlepšieho
vedomia a spoliehať sa na Boha. Niekto to musí konať a je to pre každého skúška. Mimochodom, Ellen Whiteová bola u začiatku cirkvi adventistov, ešte stále je prorok, ktorý v podstate vedie tú cirkev. A priznám sa, že keď som ju čítal, tak som ju vždycky mal za osadníka. Vybudovať čo najväčšie vysoké hraby, ktoré sa nedajú preskočiť. Dokým som nepochopil, že ona bola najväčším prúskumníkom svojej doby. V dobách, kedy ženy nemohli vôbec ani v spoločenstve povedať, v cirkvi sa učili v sobotnej škole. V dobách, kedy sa považovali veci za zdravé, oni šli prúdom a povedali, to zdravé nie je. To bol prúskumník svojej doby. A tak ma prekvapilo, keď som čítal, že vyzýval ľudí k tomu, aby sa nebáli urobiť krok do neznáma. Pretože to kto potrebuje? Pretože to spoločenstvo, cirkev a zbory potrebujú. A je zaujímavé, že ona k tomu človeku prehovorí, ty sa ale bojíš. Prečo? Pretože si v minulosti už na tom pohoral. A my by sme povedali, že tie skúsenosti by nás mali nejakým spôsobom ako povedať, super, to není cesta. A zrazu tu čítame citát, ktorý vyzýva toho človeka a vraví, poď do toho znova. Nezostaň usadlícky na svojom živote, pretože niekto ten pokrok robiť musí. Niekto v živote musí búrať mentálne bariéry, aby ostatní povedali, ty kráso, to zabehnem tiež. Ja nie. Obdivujem všetkých, ktorí beháte. Každopádne, niekto musí búrať tie bariéry. Prečo? Pretože ostatní povedia, to zvládnem tiež. A skutočne to zvládnu. My by sme sa možno hnevali, ty brjo, tak to mohol urobiť on. Nemohol. Pretože Boh si používa tých, ktorí idú prvým krokom. A môžem vám povedať, nie sú to osadníci. Tí osadníci čakajú, až keď to niekto iný urobí a to ešte poväčšinou vás potom nepustia do tej osadníckej skupiny, pretože by ste im to mohli nabúrať. OK. Ale prúskumníci sú tu preto, aby ukazovali cestu druhým. SafePointu vás čaká nová etapa. Nejasná, ale ako sme hovorili, je to život na ceste. A pre prúskumníka je to najkrásnejšie umrieť na ceste. Nie v bezpečí. Umrieť na ceste za Kristom. A pokiaľ je to s Kristom, je jedno, aká cesta to bude. My ľudia máme ale veľakrát strach, že zlyháme. Ale je zaujímavé, že niektoré texty v Biblii ukazujú, že chápame trošku zlyhanie ináč. Napríklad žalmista v 37. žalmi píše: Hospodin kroky muža spravedlivého utvrdzuje a v jeho ceste má záľubu. Padne-li, nespadne úplne k zemi. Vidíte tam ten rozdiel? Naše myslenie je, pokiaľ sme s Bohom, padneme koľkokrát? 0. A žalmista vraví, nie. Pokiaľ padneme, nebude to pre nás mať tak zdrcujúci dopad ako pre druhých. Pretože Kristus je o 2 kroky vpredu, aby nám ukázal, že tadiaľto cesta vedie, podoprel nás. Pretože v osadníckej teológii, a to je krásne, vnímate Boha, a teraz prejdeme na Krista, ako toho, ktorý má mozole na rukách. On má krvavé ruky, on ich má špinavé, on ich má od blata. Prečo? No pretože proste sa prediera, keď ten cirkevný vůz proste zapadne, tak on to proste ako roztláča. A tak vy viete, že keď sa pozriete na jeho ruky, že sú dôkazom toho, že žije s vami. Naopak v tej osadníckej vidíme Krista v rukavičkách, ktorý sa nechce nejakým spôsobom zašpiniť s tým, čo sa deje tu na zemi. A preto sa mu vyhýbame. Pretože si myslíme, že nemôže pochopiť našemu osadníckému životu. Pretože je niekde v tých budovách, ktoré sú najkrásnejšie, mali by vždycky tam ľudia prísť úplne inak, než sú v tých životoch, mali by si vymeniť oblečenie, hlavne neušpiniť, prísť navonený. V prúskumníckej to tak nie je. V prúskumníckej nie je čas na to strácať život banalitami. A tak tie ruky Ježiša sú skutočným dôkazom toho, že so svojím ľudom žije. A tak tento žalm vraví to isté. Zlyhanie nie je o tom, že nezlyhá, že by kresťan není o tom, že by nezlyhal, ale že nespadne úplne k zemi. Ale kľúčovým slovom pre naše chyby a poučenie je tu spravodlivosť. Nemôžem povedať, že môžeme robiť chyby, ktoré sa nám zachcú. Častokrát je krásne argumentovaný text: všetko skúšte, dobrého sa držte. Ten text trošku vraví o niečom inom. Vraví o tom, že Kristus je ten rentgen, cez ktorý všetko máme dať. A to, čo nám vypadne ako správne, toho sa máme držať.
Spravodlivosť sa začala definovať tak trošku ako niečo, čo je priame, ale nikdy nepadnujúce. Ako niečo nezlyhajúce, niečo, čo je proste vždycky napriamené a človek to nemôže dosiahnuť. Napriek tomu objavujeme v starom a v novom zákone spravodlivého človeka. A keď zistíte, tak ten text nepopisuje, že by človek bol nezlyhajúci. Spravodlivý znamená vzťah k Bohu, ktorému dôveruje. Tam není o zlyhaní. Keď si prečítate Židom 11, hrdinova viery, tak sú to tí, ktorí sa rozhodli dôverovať Bohu, nie tí, ktorí zlyhali. To znamená, že i v našom koncepte zlyhania, v našej teológii sa stalo spíš osadnícka teológia byť dokonalý a hlavne nič nevieriť. Ale povedzme si na rovinu. Potrebujeme prúskumníkov. Potrebujeme tých, ktorí nám ukážu, že možno len osetinu sa 1 míla za 4 minúta dá pokoriť. A len preto, aby sa potom do pár dní nahrnulo ďalších a ďalších ľudí. A skutočne stále vnímam toto miesto ako taký prúskumnícky zázrak, pretože zrazu vidíte, že je tu viac a viac a viac ľudí. Pretože niekto ukázal, že sa dá vytvoriť miesto, kde sa ľudia budú cítiť bezpečne, autenticky, na ceste k Bohu. A tak vás chcem vyzvať. Pretože spravodlivý vstane, i keby 7-krát padol. I keby 7-krát padol. Jediné pošmyknutie ale zničí ničomníka. Povedané bolo dosť. A životnú teológiu, synonymum len toho, vaše pojímanie toho, čo v živote vidíte, zažívate, je len na vás. Je na vás, aké nasledovanie Boha si vyberiete. Ale ako som už povedal, svet potrebuje a cirkev o to viac ľudí, ktorí sa rozhodnú búrať mentálne bariéry v spravodlivosti a úprimným zrakom na Krista. Vtedy sú to najkrajšie ukázané cesty, ktoré my ostatní potrebujeme nasledovať. Nie o to, že my by sme boli tí horší, pretože sme to proste nedokázali pred druhými alebo pred inými. V tomto v Božom kráľovstve nejde. Ale vždy je to o tom, že ostatní dokážu potom ten beh urobiť spolu so mňou alebo za mňou. A tak vás prosím, buďte ako Káleb. Ak si spomínate, je to tá osoba na začiatku, ktorá tam bola zmienená, ktorá sa postavila a povedala nie. Pokiaľ nám to Pán Boh zaslúbil, ako v krásnom citáte, vo verši, tak kto môže byť proti nám? Buďte prúskumníci, ukazujte druhým cesty, búrajte mentálne bariéry, aby ľudia videli, že život s Kristom je tá z jedných najdobrodružnejších a najkrajších ciest. Není bezpečná. Bezpečná by bola v osadníckom živote. Ale v živote prúskumníka je to tá najkrajšia. Amen. Tvoříme SafePoint. Místo, který dává smysl.